Kúpila som si svoj prvý steak v živote. Chcem ho urobiť well done. Keďže chcem, aby steakové chute vynikli, tak si ho iba osolím. Najprv treba rozpaliť panvicu s trochou oleja. Mám tu kokosový. Mám určite na to zlú panvicu. Prvé, čo Nick povedal, keď je tu tento tukový ony, tým treba začať. Neviem, koľko tu mám držať. No, podľa mňa, nie som expert, ale podľa mňa dobre. Mám to potlačiť, aby to mäso bolo... Ja to nechcem mať surové. Vidím krv. Akože viem, že by sa to nemalo prevrácať, jak neviem, rezeň, ale... To, čo je vraj veľmi dôležité, nechať steak 10 minút odstať. Tak. Toto je slávnostná udalosť. Mám tu vynikajúcu kombuchu, japonskú. No. Není súrový. Ja som šťastná. Prvý kúsok. To je tvrdé. To je veľmi tvrdé. Chuťovo je to dobré. Toto budem jesť 2 dní. Podľa mňa v príprave sa niekde stala chyba. To sem prežuť. Ja neviem roztrhnúť. Ešte stále žujem ten prvý kúsok. Už ma bolia ústa z toho žutia.